Ahojte, trošku tu chcem uviesť veci na pravú mieru a vyjadriť sa k tým komentárom, čo píše Kejta. Kejta sa opustil trošku na mojom statuse, kde som písal o tom, že sa mi vyhýba a že chcem bojovať v decembri o titul. A píše tam o tom, že ja si ten titul nezaslúžim, že som nikoho neporazil, že on je najlepší a že keď chcem bojovať o titul, tak mám bojovať o interim titul niekým. Hej. Trošku si protirečí, ale to nevadí, to chápem. Ja to vidím trošku inak, ja to vidím tak, že posledný zápas Kejta prehral v 6-6, síce so zranením, ale prehral a je čas obhajovať 70-ku. V Oberhausen mi vošiel do klece a ten zápas sa akoby promoval už tým, že bude. A teraz zase vraví, že nie, že on 70-ku nepotrebuje, že on chce ísť 6-6. Dobre, tak nech je taký frajer a spraví to jak Sunny Kidzek, že 70 uvoľní a môže sa tam bojovať o pás, lebo tá váha išla dopredu, vyhrá Legersky, vyhrá Buchinger teraz v 70-ke. Ja tam mám 4 víťazstvá v rade, myslím si, že ten titul si zaslúžim a pýtam si ho, organizáciu mi ho ponúka, čiže nech je buď frajer a zdá sa titulu, alebo ide zápasiť.